Predstav si, že niekto na teba vybehne. V práci, v rodine, na internete. Povie niečo ostré. Si neschopný. Si smiešný. Ty to nikdy nezvládneš. A ty cítiš, ako to v tebe začne vrieť. Ako keby ti niekto v hlave stlačil tlačidlo hanby alebo hnevu. Epiktétos povedal toto. Pamätajte, že ten, kto vás napáda a uráža, nie je ten, kto vás uráža. Ale to, čo vás ponižuje, je vaša viera, že tento muž vás môže uraziť. To znie provokatívne, lebo to presúva zodpovednosť z útočníka na teba. Ale nie v zmysle, je to tvoja vina. Skôr, je to v tvojej moci. Stoici rozlišujú medzi tým, čo sa deje vonku, slová, tón, názor druhých, a tým, čo sa deje v tebe, tvoja interpretácia a reakcia. Slová sú len slová. Urážkou sa stanú až vtedy, keď im dáš moc. Rovnaký výrok môže jedného človeka zničiť a druhého nechať chladným. Prečo? Lebo jeden tomu dá váhu a druhý to len pustí jedným uchom dnu a druhým von. V modernom svete to vidíš hneď na sociálnych sieťach. Niekto ti napíše, si trápny. Stoická odpoveď nie je robiť machra, ani hrať sa na človeka bez emócií. Stoická odpoveď je jednoduchý filter. Je to pravda? Môže mi toto ublížiť? A je to od niekoho, koho názor má pre mňa váhu? Ak nie, je to len šum. Ak áno, je to spätná väzba, nie urážka. V práci to vyzerá podobne. Šéf ti povie, toto je slabé, si neschopný. Bežná reakcia je, že sa ti zovrie žalúdok a začneš sa buď obhajovať, alebo sa vo vnútri zlomíš. Stoik však oddeľuje výkon od hodnoty. Výkon môže byť slabý, ale to neznamená, že ty si slabý človek. Z kritiky sa môže stať informácia, ktorá ťa vie posunúť ďalej, nie zranenie dôstojnosti. A doma to býva najťažšie, lebo tam slova veľakrát trafia presne tvoje citlivé miesto. Urážka bolí najviac tam, kde už aj ty sám pochybuješ. Preto cieľ nie je vyhrať hádku. Cieľ je spýtať sa, prečo sa ma to tak dotklo? Čo si o sebe myslím, že jedna veta ma dokáže takto rozhodiť? Keď príde urážka, urob najprv jednu malú vec. Na pár sekúnd sa zastav. Potom si to v hlave pomenuj. Sú to len slová, len názor, len zlá interpretácia. A až potom si vyber reakciu. Môžeš to nechať odísť. Môžeš sa vecne opýtať, čo tým človek presne myslí. Alebo môžeš rozhovor ukončiť. Tvoja sila je v tom, že nemusíš reagovať okamžite. Stoici nám nehovoria, že ľudia nebudú nepríjemní. Nepríjemní ľudia tu budú stále. Ale či ťa zlomia, alebo len prejdú okolo, je na tebe. A tá voľba začína v tých pár sekundách, keď sa rozhodneš. Pripustím si to, alebo to nechám odísť. Ak chceš viac stoických nástrojov, nezabudni na odber.